Vítajte na 15. ročníku festivalu Slunce Seno! Keď za mnou pred 15 rokmi prišiel Miloš a povedal mi: Peter, o 15 rokov naplníme celé Trnavské letisko. Povedal som mu: Miloš, šiveti! A dnes sme tu! Ľudia vôbec, všetci nie sú zlí, len ľudstvo je príšer. Priatelia, toto je pre mňa tá najväčšia pláca na svete, keď mám publikum. Ako ste vy? Opäť klobúk smekám pred vami. A taká naša tradícia, poviem slunce, povedz seno, slunce, seno, slunce, slunce. A potom mi starý otec povedal: Peter, s veľkou silou prichádza aj veľká zodpovednosť. Hlavným partnerom tomboli tohto roku je opäť hydinárstvo u Mateja, takže priatelia, nikam neodchádzajte aj po poslednom koncerte, lebo bude to tu ešte mesité. Dáme si skupinovú foto. Dušan, poď, nebuď tam tak vzadu. 1, 2, 3, smrdia mi nohy, všetci. Nezabudnite mi dať follow na Instagrame na petermoderovanie.sk a uvidíme sa aj na vašej akcii. Ľudia, ešte raz, všetci ruky hore a poďme si užiť Slunce Seno! Pán Husák, prepáčte, musíte užiť na Čo, pódium. ježišmária, zase tam k ním, no dobre. Toto mi fakt akože neplatia vôbec veľa, dobre. Dobre, 1, 2, 3. Čaute, čaute!